Zdravíme všetky hamburgerové deti. Dnes sme tu v úplne klasickej zostave ako Simon a Garfunkel. Hmm. A máme pre vás nachystanú kvalitnú tému, ktorá bude hovoriť o strážcoch brány, respektíve o tom, čo Európska únia so strážcami brán chce spraviť. No a sú to brány digitálne a to je samozrejme odvetvie roba, lebo on s počítami, počítačmi náš robot tento vie. <laughs> Teoretizovať minimálne. Tak už v Windows 95 som si sám inštaloval. A tak nám porozprávaj trošku, že čo, čo sa ideme baviť dneska? No, Európska únia robí tú vec, ktorú vie najlepšie a to je prichádzať s veľkými nápadmi, ako regulovať jednotlivé časti trhu, a ako si správne povedala, táto regulácia sa volá DMA, čo je skrátka Digital Market Act. A vlastne jeho cieľ je nejakým spôsobom zadefinovať strastov, gatekeeperov, ktorí podľa Európskej únie majú nejakú veľkú dominantnú silu a bránia ostatným účastníkom digitálnej ekonomiky, aby tam vstupovali. A samozrejme, slúbujú si o tohto, že keď tú reguláciu príjmu, tak výsledkom bude inovatívnejšia, Európska únia, kvalitnejšie služby, lepšie ceny a všetko bude krásne. Poďme na to teda od začiatku. To znamená, že na stole je veľká regulácia, ktorá sa nazýva DMA, k tomu je ešte prilepená taká nejaká DS či S. DSA. Ako skratky to je, to proste Európska komisia miluje. <laughs> Ale my sa budeme baviť o tej DMA, ktorá hovorí o tom, že existujú na internete spoločnosti, všetci ich poznáme, Google, Facebook a ďalší také giganti našlapaní, ktorí ako keby držia kľúče od miešačky, sú stražcovia brány, oni to tam priamo používajú, nie? Že gatekeepers. Uh -huh. Sú proste gatekeepers, stražcovia brány a Európska komisia musí touto reguláciu zabezpečiť, aby púšťali cez tú bránu všetkých uh, ľudí v úvodzovkách, to znamená užívateľov, ale hlavne tých ako keby biznis užívateľov a nestražili si tú bránu tak nejak podľa seba. No... Európska únia k tomu takým spôsobom, že ona samozrejme nemôže spraviť reguláciu špeciálne pre tie firmy, sa nazývajú že uh, GAFAM. Hej, to je Google, Apple, Facebook, uh, Amazon a Microsoft. A Európska únia nemôže urobiť reguláciu, že víte a tieto, pre všetkým samozrejme americké firmy, my vás nejakým spôsobom zaregulujeme, aby sme sa tu my mali lepšie ona urobila akéby nejaké všeobecné kritériá, že keď nejaká platforma má väčšie tržby ročne ako 6,5 miliardy, väčšiu hodnotu valuáciu ako 65 miliard, keď má nejaký počet užívateľov, nejaký počet ja neviem, obchodných užívateľov, tak tedy začne spadať pod túto reguláciu tzv. gatekeeperov. A, ale ono to zase aj dopadlo. Aby, hodou a, a, a vy, vyzerá to tak, že to bolo také trošku spätné inžinierstvo, že keby tak prispôsobili tie kritéria, aby tam zhodou okolností spadli predovšetkým tieto veľké americké firmy. Takže to je prvá keby taká výhrada proti tejto regulácii, že on sa to, to podobá tak trochu na nejakú... Uh, takú proti, uh, alebo takú národnú politiku. prekážku. Alebo... Hey, uh, ktorá sa, ktorú sa snažia keby znevýhodniť tie zahraničné platformy a dúfať, že nám tu vyrastú nejaké naše no, to, je, to je ale možná je otázka, že či existuje vôbec nejaká európska platforma. Že oni asi, keby to nastavili akokoľvek, tak ako nikdy tam žiadna európska platforma nebude, lebo ja neviem, ako poznáš. No, sú také porovnania, že z 30 najväčších firiem na svete, uh, z technologických, teda internetových, je iba jedna európska a to je Spotify. A teraz je tu teraz otázka, že či skôr kura alebo, alebo sliepka, či tí veľkí Američania môžu za to, že my tu nemáme veľkých Európanov, lebo držia kľúče od a všetkým vlastne potenciálnym konkurentom ich vykopávajú von z toho iriska a nechávajú tam len proste ich fidlikať nejakých malých. Alebo je to naopak, že vďaka hlúpým reguláciám máme u nás horšie prostredie na to, aby tu vyrástli takéto veľké firmy a tie nakoniec rastú len v Amerike. A, a k tomu sa dostaneme, že aké to bude mať možné dôsledky a či to naozaj povedie k tomu, že tu vyrastú od spodu nejaké veľké platformy. Ale tak povedzme si ten prvý problém, že on to tak trošku vyzerá, že je to obchodná politika a nie je to skutočnostne nejaká regulácia. Hej? Že je to zamerané na tie zahraničné platformy. Druhý problém je, že oni tú reguláciu nadefinovali ex ante. Že oni tam presne pomenovali 18 praktík, ktoré tie veľké platformy nebudú môcť robiť alebo budú nejak obmedzené alebo naopak budú musieť robiť. Teda uh, tu sa keby vzdialujeme od takého toho zlatého štandardu proti monopolnej politiky, že vy musti, musíte nejakú firmu alebo spoločnosť obviniť, že pácha nejaké monopolné praktiky a potom to musíte dokázať pred súdom. To klasický prezumpcia neviny. Hej, a oni sa tu na to pozerali tak opačne, exante, že povedali, že keď náhodou, nie keď náhodou, keď vy sa, vy, sa vy sa sami ako tá spoločnosť musíte priznať, že spadajú na vás tieto kritéria nahlásite sa Európskej únii a potom automaticky, keď porušíte niektoré z tých 18 pravidiel, tak začnete platiť pokuty, ktoré sú tam do nejakých 10% celosvetových tržieb, dokonca môžu vás, môže vás Európska únia rozdeliť a prinútiť predať nejaké aktíva a takéto drakonické tresty. Takže toto je druhý taký problém tej regulácie, že keby vopred definuje tú vinu a tá platforma sa musí zač začať po toho správať, či sa jej to páči alebo nie a či tá praktika napríklad nemôže spôsobovať alebo zvyšovať blahobyt spoločnosti alebo samotných spotrebiteľov. No, a tak pozrieme sa na to konkrétne, hovoríme praktiky, praktiky, toto môžu, toto nemôžu. Teda o čom sa bavíme? Čo môžu, čo nemôžu a čo si Európska unia predstavuje alebo komisia predstavuje, že by teda mali alebo nemali robiť? Čo je zaujímavé, že ono sú to v zásade veľmi štandardné praktiky z offline kamenného sveta. všetky tie praktiky nejakým spôsobom už v histórii používali rôzne spoločnosti a, a rôzne odvetvia. Hej, sú tam také klasické praktiky, ako napríklad zvezovanie rôznych služieb dokopy alebo predinštalovanie nejakých uh, aplikácií vopred na platformu alebo uh, preferovanie svojich vlastných výrobkov a poskytovanie nejakých svojich vlastných uh, služieb na svojej platforme a konkurovanie s tým ostatným uh, hráčom na platforme. Alebo je to to, že niektoré uh, ekosystémy sú veľmi uzatvorené a Tí hráči alebo tí, tí strávcovia tam majú vlastné pravidlá a snažia sa ich vynúcovať a snažia sa, snažia sa, aby nikto iný tam nemohol si otvoriť nejaký svoj vlastný obchod alebo nejakú, poskytovať nejakú, nejakú vlastnú službu. A to všetko poznáme, aké by normálne z offline sveta, keď si, keď si tam dosadíme nejaké maloobchodné siete alebo keď si tam dosadíme nejaké iné, iné spoločnosti. No dajme si konkrétne príklady, že napríklad máme platformu Android. A keď si kúpite Androidový telefón, tak tam máte Google Play predinštalovaný, máte tam väčšinou Google Chrome a XY ďalších Google služieb. No a vlastne tá, táto regulácia by niečo takéto zakazovala. Ona on, on, by to obmedzovala, lebo ten Google robí napríklad aj to, že vy ho nemáte iba na Androide, ale máte ho aj na Apple. Že Google platí uh, spoločnosti Apple, výrobcovi uh, zariadení iPhone a podobne za to, že tam je preinštalovaný vyhľadávač Google. A toto podľa Európskej únie je nekalá praktika, ktorú musí obmedziť alebo zakázať, lebo tým bráni nejakému uh, slobodnému trhu na uh, telefónoch vo vyhľadávači. Dáva, proste nekalú výhodu Google voči iným prehliadačom alebo iným obchodom. Ktoré si nemôžu alebo... dovoliť zaplatiť pred na na platforme uh, an, uh, iOS, teda operačnom systéme Apple. My máme ešte taký, vlastne celý jeden diel sme venovali inému príkladu. Už si nepamätám presne, ak sa ten diel volal, ale bolo to o súboji uh, v, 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 v hernej firmy Epic s Applem. E, Kde mm -hmm. vlastne ten problém bol, že Epic má hru Fortnite, alebo popíš to tý, ja už som to zabudol, ale viem, že vtedy sme si ten Fortnite inštalovali, nabehali sme tam kvôli tomu s tým krompačom a hey, hey, hey. Nás zabili za 3 minúty. Tam išlo v zásade o to, že to je jeden z tých problémov, ktorú Európska únia vidí, že napríklad máme tu Apple zariadenia a ona tvrdí, že Apple má v, ňom, má v nich monopol na svoj vlastný obchod. Že proste jednoducho Apple prišiel s takou veľkou inováciou, keď predstavil telefón iPhone, a tá inovácia nebola iba to, že on nemal tlačítka, že bol celý dotykový, ale ona bola tá inovácia aj na úrovni softveru, že oni urobili ten software, veľmi uzatvorený, že ten operačný systém tam z začiatku mohli tvoriť aplikácie iba vlastní vývojári Apple a nikomu inému tam nedovolili nič robiť. Neskôr to otvorili aj pre ostatných vývojárov, ale veľmi prísne nadefinovali, aké podmienky musia splňať, ako tie aplikácie musia vyzerať. Oni si všetky kontrolujú tie aplikácie a na tom zariadení môžete stiahnuť hoci ako aplikáciu iba cez ten konkrétny Apple obchod. A toto sa Európskej únie nepačí a nepačilo sa to ani tomu uh, Epiku. Oni chceli, aby ten Apple otvoril ten ekosystém a aby si tam mohol hoci otvoriť obchod, nejaký svoj s hrami, a aby umožnil keby uh, spotrebiteľom uh, stiahovať si aplikácie cez tieto alternatívne obchody. No a to samozrejme uh, nie je také jednoduché, lebo to, že Apple má keby v úvodzovkách monopól na uh, Obchod na svojej platforme nie je nejakýho vymysel alebo nejaké zneužívanie dominantného postavenia, ale to je jednoducho spôsob, ako dokážu poskytovať kvalitnú, bezpečnú platformu, ktorá je pohodlná pred zákazníkov, kde ten človek môže vložiť svoju uh, platobnú kartu a bez problémov platiť, lebo vie, že ten systém je uzatvorený a že oni tam udržujú poriadok. V momente, keby ste dovolili uh, tam otvoriť si nejaký iný obchod, tak by to mohli začať zneužívať rôzne nekalé rôzne spoločnosti, kde by vám povedali, že kliknite na toto, že OK, že súhlasíte, ja neviem, s tým, že vám tu budeme ukazovať počasie každý deň a v skutočnosti by to znamenalo to, že oni si zoberú údaje o vašej telefónnej karte a nejakým spôsobom vás hacknú. To bolo ako hlavná inovácia voči tradičným počítačom, kde Windows je veľmi otvorený operačný systém, kde si môže každý čo zainstalovať a preto sú tam také problémy s vírusmi a, a postupne sa ten systém uzatvára. Ale toto práve Apple nemal a ďaká tomu dokázala keby stovky miliónov telefónov dostať do rúk ľudí a presvedčiť ich o tom, že je to úplne bezpečné, vyladené a nemajú žiadny problém. Zase, aby sme tu neboli ako neprietelia open source. Uh, toto sú dve rôzne obchodné stratégie. To znamená, Apple využíva alebo stavil uh, viac na uzavretú stratégiu, povedzme Android stavil na, na open source stratégiu a tam môže vyhovať rôznym skupinám vývojárov, rôznym skupinám zákazníkov aj pre toho investora je to jednoducho iný, iný chodníček, po ktorom sa vydáva. No a v podstate Európska hovorí, že nie, nie, nie. nemôžete mať takéto rôzne obchodné stratégie. My vám povieme, aká obchodná stratégia je oprávnená. Áno, a ono, ja by som to dodal, že aj ten samotný Google a Android sa postupne približuje k tým štandardom Apple, že ono sa zdá, že naozaj je dobré ten systém neotvárať príliš, lebo potom sa tam môžu diať rovne, rôzne divoké, divoké veci. A áno, presne ako si povedal, tam môžete určitý trade-off medzi tou ochranou a bezpečnosťou a otvorenosťou a hľada sa nejaký optimálny pomer. No čiže my sme si povedali, máme tu na stole reguláciu nazývanú DMA, ktorá sa nám nepáči, pretože... Za prvé, je dozúčelovo nastavená na veľké zahraničné firmy. Za druhé, prichádza s prezumpciou viny, že neposudzuje, či naozaj prišlo k nejakému porušeniu, častokrát síce hlupých, ale povedzme existujúcich antitrust a antimonopolných pravidel. No a tretí ale problém je v tom, že z, čoho, z akých predpokladov vôbec vychádza táto regulácia, že ona vychádza z toho, že Uh, tieto, tieto spoločnosti, títo gatekeepery majú ako keby nejaké, nejakú špeciálnu silu. Uh, ty, si to mal, ty si to mal tak vo svojej práci, ktorú pripravuješ, tak rozdelené, že vlastne... Uh, že, uh, že čoho sú to Teda? Áno, to. že čoho sú vlastne, čo oni strážia? Európska komisia tvrdí, že oni niečo strážia, ale ono sa tak nie je úplne isté, že oni niečo strážia. E, ja som sa pozrel na to, že teda v zásade môžu, môžu strážiť tri veci, hej. že môžu strážiť oh, prístup k celej ekonomickej aktivite môžu strážiť prístup na internete alebo potom strážiť prístup na svojej vlastnej platforme. Keď sa pozrieme na tú celú ekonomickú aktivitu, tak tam je očividné, že nestrážia všetko to, čo sa deje v ekonomike, alebo internet, aj napriek tomu, že máme pandémiu a všetci využívame internet každý deň, tak stále tvorí pomerne malú časť ekonomiky. A keď sa pozrieme na tie jednotlivé sektory, tak napríklad v malou obchode v Európskej únii tvorí malý obchod cez internet na celkovom malo obchode nejakých 7 až 9 V tých krajinách, kde je ten internetový obchod najviac rozšírený, vo Francúzsku a v Nemecku, tak tam tvorí nejakých 10 až 14 A z týchto 10 až 14 má Amazon možno nejakých 20-30 Takže keď to keby celkovo vynásobíme, tak ten jeden veľký gatekeeper v maloobchode, obchode Amazon má na celkovom maloobchode obchode jednotky percent, 1 až 3 percenta. Takže z tohto pohľadu naozaj nemôžeme hovoriť o tom, že títo, títo veľkí internetoví giganti majú kľúče od miešačky v celej ekonomike. Keď sa pozrieme na internet, tak tam už je očividné, že majú dominantnejšiu pozíciu, ale tu podľa mňa sa musíme pozerať na to, že ako tú pozíciu dosiahli. Hej? Lebo sú zase také dva spôsoby, ako môže firma sa stať veľká a získať veľký podiel na trhu. Jeden je taký, že tí zákazníci si môžu tú službu vybrať a vyberujú si ju oproti nejakému konkurentovi. A druhý je taký, že si ju musia vybrať, lebo nemajú na výber. A všetky tieto spoločnosti internetové, o ktorých sa tu rozprávame, tých gigantoch, tak oni všetci porazili nejakého svojho konkurenta v minulosti. Napríklad Amazon musel bojovať s Ebayom, Facebook bojoval s MySpaceom a tak ďalej, a tak ďalej. Každá tá spoločnosť. Hej, Apple, nikto nevedel o Apple, bola rozšírená Nokia, musel Apple poraziť Nokiu. A to je dôležité, že to dominantné postavenie v skutočnosti je nejaká akoby miera schválenia zákazníkov tej, tej spoločnosti alebo toho, toho produktu. A keď sa na to takto pozeráme, tak odrazu uh, nie je taký problém to, že teraz uh, tie spoločnosti majú veľký, veľký, veľký výsek. A to je iba nejaký výsek, ktorý je akýby statický pohľad na tú ekonomiku. My sa musíme na to pozrieť tak dynamicky. A tam vidíme, že uh, naozaj tam prebieha neustála inovácia, konkurencia, že keď teraz sa zdá, že niektoré spoločnosti sú extrémne vysoké, my stále nadávame na Facebook, uh, aký je veľký, ale aké máš aké problémy. Je. Tam, keď človek chce pridávať posty ako administrator, tak ľudia, ktorí to robia, vedia, že sa to čím ďalej zhoršuje, to čím ďalej uh, väčšia, väčšia komplikácia. A vyrastajú tu úplne nové spoločnosti. Hej. Pred pár rokmi sme nepočuli o TikToku a TikTok nabral prvú mili- prvý prvú miliardu užívateľov dvakrát rýchlejšie ako Facebook a minulý rok uh, jeden užívateľ v priemere stravil viacej času na TikToku ako na Facebooku. Takže inými slovami, keby tam je stále akoby nejaký evolučný vývoj a stále prichádzajú nové platformy. Hej, hovoril som tu o Amazone, teraz v Amerike úplne naberá na opratkách uh, Shopify, čo je taká platforma, s ktorú si môžu obchodníci založiť svoj vlastný e-shop pár klikmi a tá už dosahuje 40% Amazonu. Pričom na minulý pre... rok, pokiaľ len prekonala eBay. Prekona... presne tak, pred 5 rokmi bola 5 krát menšia ako eBay, teraz prekonala eBay. Takže to je ďalší, ďalší, ten problém tej regulácie, že ona sa pozerať tak staticky, ako keby na tú fotku, že teraz sa Európskej únie zdá, že títo sú veľkí, tak ich nejak zregulovať, ale v skutočnosti tam stále prebieha taký dynamický súboj a objavovanie nejakých nových spôsobov, to, ako poskytovať služby. To je asi kritika celej tejto protimonopolnej politiky, že ona sa pozrie na nejaký trh, že aha, tu je veľký hráč a ten veľký hráč robí na tom trhu zlé, ale nevidia tých malých, ktorí mu lezu na chrbát a v momente, keď ten veľký hráč sa prestane hýbať, prestane zlepšovať svoje služby, znižovať ceny a tak ďalej, tak v momente ho ušlapu. No a v tom digitálnom svete je to ešte rýchlejšie, že tam... V podstate, kým ja neviem, nejakú automobilku trvá dekády, alebo ja neviem, výrobcu ocele, alebo čohokoľvek, kým ho konkurent dokáže svojimi investíciami pretlačiť, tak v tom digitálnom svete to, to môžu byť 2, 3, 4 roky a jednoducho Amazon, Facebook budú porazení a budú proste na druhom, treťom mieste. A oni akeby by aj nemuseli byť, byť porazení, aby tá konkurencia fungovala, lebo ako som povedal, tie platformy si konkurujú navzájom. Hej? Že oni ak by všetky bojujú o jednu komoditu, ktorá sa nazýva pozornosť, pozornosť zákazníkov, o ich oči. A tam naozaj konkuruje si proste Amazon s Google, Facebook s uh, Appleom a oni musia keby stále poskytovať čím ďalej uh, kvalitnejšie služby. A potom na druhej strane si konkurujú o tých, ktorých zaujíma tá pozornosť, teda o tých ľudí, ktorí si chcú povedzme, kúpiť uh, reklamu. Hej. A tam znova si konkurujú všetky platformy navzájom. A to sme ešte nepovedali, že uh, na jednej strane keby tieto platformy uh, konsolidovali uh, internetovú reklamu, na druhej strane pomohli množstvu malých podnikateľov aj malých inštitútov, aby sa dostali k možnosti zaplatiť si reklamu. Hej, že pred 10-20 rokmi, keď ste chceli zaplatiť si reklamu, tak to bol pomerne náročný úkol. Mali ste možnosti nejakých billboardov a reklamy v novinách. Potrebovali ste na to pomerne dosť peňazí. Dneska vám stačí 10-15 eur a môžete si zaplatiť reklamu na Facebooku. Krásne cielenú na vybranú skupinu. Dokonca reklama, keby keď sa to pozrieme, tak z celkového pohľadu na jej efektívnosť a ceny, tak nás zlastnila za posledné dve dekády odhadom o 90%. Teda naozaj ďaká tomu, že je tam taká silná konkurencia, tak tie ceny idú, idú, idú dole. Čiže to je ďalší taký argument, že napriek tomu, že tieto spoločnosti povedzme, majú relatívne silnú pozíciu v reklame, Uh, hoci na stále offline reklama, proste silná televízie sú veľa silnejšie. Ja tu mám aj konkrétne čísla, potom ich môžem napraviť. Ale zároveň, zároveň platí, že to nie je, že by oni zjedli väčšiu časť toho koláča, ale oni napiekli ďalšie koláče. Že tým, že proste rôzne reštaurácie, no kedy prvú reštaurácie mali reklamu proste cieľenú na Slovensku. Dnes vyslovene vám stačí vyťahnuť kartu, veňovať minútu tomu, aby ste vytvorili si účet na Facebooku alebo na Google alebo kdekoľvek, hodí tam 10 eur a už viete celovať pizzeria v Poltári, bum bum bum, za 10 eur máte krásnu mesečnú reklamu. Čo proste boli predtým, buď ste si zaplatili v tom Poltári billboard alebo ste nemali vôbec nič, lebo do Markýzy ste nešli s takou reklamou. Čiže on celý, celý tento svet ako keby narastol. Ja ich volám, že nemali by sme ich volať, že strástovia uh, strastovia, gatekeeperi, ale ako keby vytači veľkomery, že jednoducho oni vitajú tých nových podnikateľov a umožňujú zase akéby rásť tým malým a stredným podnikom v celej ekonomike. A ja som chcel ešte jednu vec povedať, že uh, aj keby tu akéby ostal Facebook uh, ešte povedzme dekády dopredu, tak to tiež nemusí byť akýby nejaký problém, lebo ono sa niekedy stane uh, tým veľkým hráčom, že akéby ich nikto ani neporazí, ale stanú sa nerelevantní. Hej. To sa stalo v minulosti bola veľká spoločnosť hardverová IBM, ktorá funguje dnes, stále je veľká, ale už ju nikto nejak keby nerieši, vyrába si tam nejaké súčiastky. A, no, nie, a, IBM poskytujú už len služby. Oni v podstate sa zďali celé výroby hardveru a dnes uh, tak vidíš, poskytujú už, vlastne tak dokonca aj, aj, IT služby. Aj, aj prehrali, ale už to proste nikto nejak keby výrazne nerieši. Potom bol uh, software, Microsoft, operačný systém, kde tiež bol obviňovaný z monopolného postavenia, riešilo sa to stále. Dnes už toto akéby niekoho extra netrápi. Potom ďalší stupeň evolúčný bol prehliadač. Hej. Riešilo sa proste, či má monopol Microsoft so svojím operačným prehľadačom, potom ho nakoniec porazil, a porazil Chrome. A dnes už nejak nikto nereší prehliadače. Potom boli, ja neviem, tieto platformy ako Facebook, Facebook, Google, potom prišli te mobilné telefóny, hej, teraz sa rieši Apple, či má nejaký monopol potom teraz sa riešia aplikácie na mobilných telefónoch, už nikto nejak nerieši webové stránky. A on sa to keby furt tak posúva, tá evolúcia uh, tej technológie, ktorá práve keby na vlne a ktorá sa všade rieši, lebo tam je keby nejaká ukrytá veľká hodnota. A ono sa potom jednoducho môže stať, že tam vzíťazí nejaký jeden hráč, stane sa keby populárny, kva poskytuje kvalitné služby, jeho ceny keby klesnú dole, jeho ziskové marže klesnú dole, on tam ostane fungovať, ale ten pohľad a celá, celá tá, celá tá, celá ten záujem komunity aj zákazníkov, aj, aj poskytovateľov, aj regulátorov sa pohne niekde úplne inde. Hej, že teraz možno, že to budú o pár rokov nejaká, neviem, nejaká rozšírená realita, alebo virtuálna realita, alebo nejaké implantáty. Ako nikto nevie, kam sa to posunie. A v skutočnosti, keby možno, že nikto neporazí Facebook v tom, že byť nejaká superdominantná sociálna sieť, ale už to jednoducho nikto nebude riešiť. A inak to teraz aj vidíme, že ako som spomínal, ten čas, ktorý trávia ľudia na tej platforme, klesá. Facebook stráca mladých ľudí a teraz začínajú preražať také veci ako sociálne hry, hej, sa to važe Rob, Roblox, Robor, Teraz som to popretol ten názov. Tak nejak poznáš to, či nepoznáš vôbec? Od teba som to počul, hej. ale myslím, Ro že... Roblox. Roblox. Povedzme. A jednoducho to je nejaká sociálna hra, čo je sem svet sám o sebe, kde uh, ľudia si môžu vytvárať hry v hre, kde môžu keby komunikovať, kde môžu... Uh, uh, majú tam vlastne platidla, majú tam akýby vlastný priestor na to, aby si zháňali vlastných zákazníkov a z toho sa stala keby taká sociálna sieť pre úplne najmladších ľudí. Trávia tam naozaj hodiny hodiny denne a úplne ich netrapí nejaký Facebook. Jednoducho o pár desiatok rokov možno, že Facebook uh, takýmto spôsobom zanikne. My sme tu teda, jak takí dôchodci, že čo, aký robot, de, Roblox, ako... <laughs> uh, no, ale to sme si povedali dve. Čiže nie sú gatekeeperi celé ekonomiky, nie sú gatekeeperi malého obchodu, nie sú gatekeeperi reklamy, nie sú gatekeeperi v, lám, v rámci svojho online priestoru. No a tretí level je vlastne, že uh, tie platformy sú gatekeepermi samého seba, teda vnútri z tej svojej vlastnej platformy uh, kontrolujú, kto tam môže vstupovať, nemôže vstupovať, tak aspoň v tomto majú pravdu v komisii, nie? V Tom, tomto majú pravdu a ono naozaj, uh, tie platformy majú možnosť ovplyvňovať to, aké sú tam pravidlá, ako kto tam môže vstupovať, kto tam nemôže vstupovať, môžu keby uh, sami so svojimi vlastnými službami vstupovať na tú platformu a konkurovať tým ostatným, ale majú takto možnosť a môžu to zneužívať, ale nemajú motiváciu. Pretože oni tí vlastníci platformy sa na, to musú, na, na, tú platformu musia pozerať dlhodobo. Oni ich záujmom nie je tam niekoho na tej platforme poraziť a nejak tam niekomu uškodiť, ale ich cieľom je vytvoriť jednoducho príjemné, bezpečné miesto, kde sa môžu stretávať na jednej strane tí obchodní užívateľia, tí, čo chcú niečo poskytovať, a na druhej strane tí koncoví užívateľia, ktorí chcú spotrebovať nejaké služby. A ich cieľom je, aby sa tam títo mali dobre a aby to tam nejakým spôsobom prosperovalo. Lebo z toho nakoniec prosperujú aj oni. A toto vidno na mnohých, mnohých štatistikách. Napríklad na Amazone ešte pred 4 rokmi boli, bola polovica celkových tržieb práve z takého predaja z tretich strán. Teda nie, že niečo sám Amazon predáva, ale predávajú tam nejakí ďalší obchodníci. A počas posledných rokov to narastlo na 60%. Takže stále tam získavajú väčšiu váhu tie tretie strany. Taktiež ono, to, že uh, napríklad Amazon využíva tú svoju platformu a zakladá si nejaké vlastné svoje súkromné značky, ktorými potom konkuruje tým ostatným predajcom, uh, nemusí byť nič uh, zle. Alebo v prvom rade to nie je nič zle pre spotrebiteľov, lebo aj my radi uh, kupujeme povedzme niektoré vlastnejšie a kvalitnejšie výrobky, ja neviem, v malom obchode Tesco má nejaké svoje vlastné výrobky, Lidl má možno nejaké svoje vlastné značky a ono to častokrát býva, že tieto značky a tieto produkty spotrebiteľa chcú práve preto, že sú vlastnejšie a, a, a dodržujú nejaký štandard kvality takže nemá to výhody pre spotrebiteľov. A na druhej strane to môže mať výhody aj pre tých uh, ostatných uh, poskytovateľov služieb, lebo keď tá platforma má kvalitné služby, tak ona priláka ďalších zákazníkov a takto keby narastie ten koláč, ten celkový dopyt, o ktorý sa môžu uh, byť ďalší uh, obchodníci. Takže uh, tá platforma, áno, je keby gatekeeper na svojom vlastnom území, ale to je akéby niečo, čo chceme. To nie je bug, ale to je feature a to je niečo, čo akéby pomáha tej platforme rásť. Že má nejakého vlastníka, ktorý má dlhodobý cieľ udržovať tam kvalitné prostredie. Čiže povedali sme si, že regulácia DMA je zbytočná, lebo je postavená na protekcionistickom princípe, lebo cieľy na neexistujúci problém. Ale povedzme si ešte na záver, že prečo je zlá. Čo to môže vyvolať? My ekonomovia radi používame uh, takéže nezamýšľané dôsledky, uh, kde uh, vlastne tí predkladatelia tvrdia, že toto úžasné a dobré tým dosiahneme. My si myslíme, že nie. A naopak si myslíme, že vy nevidíte, že dosiahnete možno pravý opak. A to je napríklad... No v prvom rade sú to, ak teraz som popisoval tie výhody všetkých tých praktík, ktoré sa nepozdávajú Európskej komisii a ona v skutočnosti dáva aj rôzne žaloby na Google, Amazon a podobne, ktoré v súčasnosti bežia. Ale keď tieto praktiky spraví automaticky ex ante zakázané, tak prídeme o tie benefity tých praktík. Teda inými slova, slovami, spotrebitelia na Amazone prídu o tie lacné a kvalitné kable, ktoré sa môžu kúpiť, ktoré sú pod vlastnou značkou Amazonu alebo prídu tí vlastníci iphone o tú dotáciu od Google, ktorou dotujú to, že ten telefón je lacnejší. Lebo vďaka tomu, že Google si predpláca alebo predinštalovala svoj prehľadač na iPhone-och, tak to znamená, že Google dotuje telefóny užívateľov iphone pretože keby túto dotáciu neplatil, tak iPhone by si musel pýtať viacej, hej, za svoje telefóny. Čiže nezamýšľané dôsledky pre spotrebiteľov, že môžu byť drahšie služby, môžu byť podľa mňa nedostupnejšie služby, lebo jednoducho niektoré z týchto veľkých firm si povedia, že to riziko poskytovania týchto služieb v Európskej únie je natoľko veľké, že jednoducho odrežú Európanov tohto. A v minulosti už sme videli precedens, keď sa zaviedlo to tzv. GDPR, že mnohé zahraničné weby a portály, uh, najmä novinové, odrezali európskej ip od prístupu k svojim službám, pretože ani sa im to nechcelo riešiť. A nedávno myslím, že bol aj prípad v Austrálii, keď ich odrezali od, myslím, od Facebooku? No, to neviem, ale viem napríklad v Španielsku, keď chceli zaviesť nejakú, nejakú špeciálnu reguláciu alebo daň na nejaké uh, Google News, tak proste uh, Google prestal zobrazovať španielské News. Uh, sa v Austrálii. No? Vo, svojom, vo svojom prehľade. Uh, samozrejme nikto netvrdí, že Amazon alebo Google z Európy zmiznú, ale môžu ochudobniť to spektrum služieb ktoré vlastne poskytujú globálne. Čiže my Európa nebudeme potom taký, taký trošku druhosledový. Ale ono to môže byť problém, alebo môže to mať zlé dôsledky aj pre developerov, obchodníkov, ako keby tu biznis tých dodávateľov alebo tých biznis partnerov týchto jednotlivých platform. No samozrejme, kde je, keby ekonomicky podané, keby zhoršujete spotrebiteľský užitok, tak ale odídu spotrebitelia, ktorí tam nebudú chodiť a tým, keby utrpia aj tí spomínaní developery a obchodníci. Hej, že na, app, na Apple operačnom systéme je preto toľko developerov, lebo je tam toľko užívateľov, lebo je to proste bezpečné a spotrebiteľsky pohodlné miesto, aj keď možno, že ty si fanúšik skôr toho otvorenejšie, otvorenejšieho operačného systému. Ale keď oni nejak silu otvoria iPhone, a jeho operačný systém, tak to poškodí nakoniec aj tých samotných uh, vývojárov, ktorí možno, že niektorí tlačia na to, aby sa ten operačný systém otvoril. Takže to, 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 ono... to bude taká vlna, ktorá keby spôsobí viacero negatívnych uh, dôsledkov. No ono to v podstate môže s tým spôsobom zmariť investície tých, ktorí sú tam už dnes, ktorí vlastne prišli na tú platformu s tým, že je uzavretá a že má takéto svoje vnútorné pravidlá. Tomu sa prispôsobili, nadizajnovali z tomu svoju, uh, svoj obchodný model že teraz predávam na Apple alebo predávam tam a takéto sú pravidlá. Viem o tom, súhlasím s tým a pracujem s tým. No a teraz vlastne na silu tie pravidlá budú otvorené, rozbité a začnú tam naskakovať noví developery, ktorí... E tým, že vlastne nemuseli investovať do, do súladu s tými pravidlami v minulosti, môžu začať poskytovať menej, pra, menej kvalitné služby, e, inak dizajnované služby, čo, ako ty si povedal, začne ťahať celú tú platformu dole a tým vlastne aj poškodí tých, ktorí tam boli predtým, pretože to prostredie, v ktorom oni pôsobia, sa zrazu zhorší. Takže z tohto pohľadu na tom stratia aj tí developeri a rôzni dodavatelia, ktorí chce komisia ochrániť toto je taký akýby statické pohľad na tie negatívne dopady a som sa musíme na to pozerať aj dynamicky, že cieľ tej regulácie je akýby zvýšiť inovácie, konkurenciu a všetky tieto veci, ale ona v skutočnosti môže prispieť k tomu, že naopak budeme tu mať menej inovácií, menej tých veľkých európskych startupov a podobne. Pretože vy, keď nadefinujete nejaké kritéria, ja som sa teraz pozeral do papierov, aké je tam kritériu napríklad pri uh, počte užívateľov, ak tá platforma presiahne 45 miliónov užívateľov, tak sa automaticky stane gatekeeperom. A to teraz môže spôsobiť, že túto v Európe vznikne nejaký startup, bude krásne rásť a odrazu si tí startupery povedia, že no, my už radšej chceme spomaliť ten rás a nechceme rásť tak rýchlo ako doteraz, pretože za chvíľku sa staneme gatekeepermi a budeme mať nejaké problémy. Alebo to môže spôsobiť, že si poved ten startup alebo tá nová platforma, že no radšej nepôjdem do tejto ďalšej krajiny, lebo keď tam pôjdem, tak získam uh, takýto počet užívateľov a znova sa dostanem do nejakej kolónky a budem uh, gatekeeper. Alebo sa napríklad nespojím s nejakou inou platformou, lebo viem, že ke, keď sa ke, ke spojíme, tak to spôsobí, že znova začne sa mňa stiahovať táto regulácia, ktorá skokovo zvýši všetky náklady môjho biznisu. Takže ono to v skutočnom dôsledku môže spôsobiť, že tu v Európe nám nevyrastú nejaké nové startupy a nové giganty. No pričom mergers and acquisitions aj, uh, sú vlastne takým typickým postupom v tomto IT startup biznise, že ja si založím nejakú malú platformu, ktorá má veľký potenciál, tak priskočí nejaký ten veľký Facebook, Amazon alebo kto užkoľvek a tú platformu vezme pod svoje krídla, ja neviem, Instagram typicky kúpený Facebookom a podobne, čo vlastne môže odradiť od toho, aby vôbec sa títo veľkí investori zaujímali o európske startupy a platformy pôsobiace v Európe a budú viac sa smerovať proste na Áziu a povedzme na, na americký kontinent a podobne. Čiže zase budeme tam, že snahou vyregulovať európske IT, digitálne startup prostredie, kvalitnými reguláciami mudrých byrokratov z Bruselu dosiahneme presný opak. To znamená, že žiadne Silicon v Európe nebude, že všetci aj tak pôjdu do Ameriky a na Európu sa vykašlo. On to v skutočnosti aj vzniklo tak v Amerike, že on to bol taký divoký západ. Tam prijali taký slávny zákon z 90. rokov, sa to volalo sekcia 230, myslím, ktorá hovorila o tom, že tam tie platformy na internete v Amerike neboli zodpovedné za obsah, ktorý sa na nich šíri a nemuseli podliehať rôznym reguláciám. A vďaka tomu tam akéby vznikol taký, taký veľký boom a tam množstvo nových platform, ktoré dnes sú tí giganti. No ja sa obávam, že gigant je a európska byrokracia že tento juggernaut s DMA reguláciou pôjde dopredu bez ohľadu na to, koľko návrškov o tom natočíme. Môžeme len dúfať, že v tom procese sa nejakým spôsobom trošku obrosia tie zuby a, a to prostredie v Európskej únii nebude až do takej miery zmrzačené, ako hrozí vlastne na začiatku. Tie možné zlepšenia tejto zlej regulácie sú v podstate v tom že uh, nebolo by to posudzované plošne, že by sa to posudzovalo po jednotlivých prípadoch a že tie platformy by mali možnosť brániť sa takýmto rozhodnutiam, ukázať, že nie, nie, v skutočnosti mne tu dýcha nachrbať táto konkurencia, ja nie som monopol. Čiže aspoň takýmto nejakým spôsobom uh, trošku obrusiť tie zuby. Aby to nebolo exante, že automaticky každý, uh, kto do presiahne nejakú hranicu, tak uh, musí sa podriadiť všetkým týmto reguláciám, ale presne ak si povedal, aby tam bol taký dialog. Sledujte túto zaujímavú tému, možno sa k nej ešte v budúcnosti vrátime. A okrem toho sa samozrejme chystajú digitálne dane a kadečo, takže my sa o digitálnych gigantoch budeme baviť aj v budúcnosti. Ale zatiaľ sa myslím, môžeme rozlúčiť a vidíme sa zase snáď o týždeň. Lajkujte, Čau.